Banskobystrický pamätník slovenského národného povstania umiestnený v strede mesta je navyše aj súčasťou urbanistickej prestavby mesta, ktorá sa začína výstavbou novej budovy železničnej stanice, pokračuje sídliskom prednádražie okolo hotela Lux k pamätníku slovenského národného povstania a historickému jadru mesta. Realizované sídliská prednádražie Fončorda, Rudlová, Sasová navyše dokumentujú súčasný rozvoj mesta Banská Bystrica a jej vstup medzi vyše 50-tisícové mestá. Na výstavbe Banskej Bystrice sa prejavujú nové progresívne tendencie vo výstavbe dvoch blízkych miest, Banskej Bystrice a Zvolena. Tu sa perspektívne využívajú geografické, ekonomické a urbanizačné podmienky na vytvorenie dvojmesta Banská Bystrica Zvolen s ideálne organizovaným bývaním, rekreáciou a službami.